Rest X Team. Dobre? Videli ste, čo napísal? Videli ste to všetci, či nie? Sledujte to. Toto je čo ako? Toto je ako čo, prosím, nepovieš mi? Rest X Team? Čo to? Nevidím. Okay. On ukradol mamke PaySafe kartu alebo nejakú kreditnú kartu a pozri sa, čo tu robí. Chápeš? Však on mi poslal 20 eur normálne v 2 eurovkách, ty kokos. Kámo, veľké dík za tipsy, ale to je halus, no. A v sobotu som bol svedkom, ako v Klukňave uderil blesk do 8 ľudí a jedného človeka zabil. Otrasný pohľad. Chcel som povedať strašnú pičovinu, ale či si nebuchol šampáňo predtým, ty kurva, alebo potom, čo ti jebe. To musel byť dosť nepremené, no. Rip my man. Akorát si sa vrátil? Pošli nejakú fotku, kapo, jak máš na Twitter. Počúvaj, dá ho, poď tam si, ty kokot. Nemáš za čo, dá ho, za lánsku, nemáš za čo, starý. Predstav si, že mne píšal nejaký čávo na Facebooku. Čau Rest. Že to som mňa nekúkal. Že za tých 500 eur, že to nemusíš mi ďakovať. Že som rád, že som ti pomohol. Že by the way, že to som ja dal. Že a dám ti večer Dragon Lore a 3 Marble Fate nože v CS-ku. Skoro ma odjebalo. Vieš, ak som sa smial, som mu napísal, že zblokol som si ho a napísal som mu nejakú pičovinu, že je jebnutý na hlavu. Mňa skoro odjebalo, chlapci moji. To by si odpadol, chlapci. Dalo mňa skoro jeblo, ja som sa prečítal a hovorím ti, že to je čo za blázna toto. Čo mi jen to kto môže napísať, ty kokot. Nevymýš... Jebe ti? Tak počkaj, dobre, vymýšľam si to. Normálne to nájdem, ty kokot. Vy mi neveríte, hej? No, však počkajte, vy sa to smiete, chlapci. Mám tu minulú správu, takže neviem, či to nájdem. Ale ti to ukážem, kamarát. OK. Do piče. Mám tu iba správu, čo som mu ja písal, chápeš? Lebo som ho blokol, ty kokot. Do piče. On si zrušil Facebook, alebo čo? Počkaj. Skúsim to refreshnúť, tú stránku. A to ťa jebne. Že Dragona by som mu nedal, to je kokot. Je to zájevem. Moment. A! Že by? OK, takže. Serus Rest. Ešte tak, počkajte. To je celkom halus. Tak to ešte som tam čosi zabudol dodať k tomu. Serus Rest, 3 bodky. Mám 13 a veľmi, s mäkkými, veľmi ťa kúkam. Smajlík. Dúfam, že ťa potešilo tých 500 eur. Len tak BTV som dal SVK. Mám rád tvoje streamy, tak som trošky s mäkkými zainvestoval. Smajlík. Chcel by som ti dať aj Dragon Lore plus 3 karambity Marble Fate. Dragon je field tested a nože sú MV. Vy to nechápete s tým ičkom. To nič. Ja som vám to išiel iba povedať. Že človek napísal normálne veľmi, hej. Všetko, prvé vety úplne, že bez chyby, všetko v pohode. A v druhej vety to hneď zajebal úplne, chápeš? OK, web piči. Webka padla ľudia, hej. Ja sa pogrcam, musím rečať komp. To si robíš srandu. OK, mamen. Webka lagla. Ja viem, že sa to píše s mäkkými vy kokoti skurvený. Nejde mi to, zamrzol mi obraz, chápeš?
Že tak to je really, lebo to som ja, hej, hej. Žiadne výhovorky, jebe ti. A jak to mám presunúť? A hneď to dám. Ja ťa zajebem. Proste napísal tu, pozri sa, on normálne, toto, vy ste to nepochopili ľudia. Ja som na veľmi normálne s mekým i som napísal a v ďalšej vete trošky s mekým i. Jebe ti na hlavu. To si myslíš ako, že som fakt taký kokot? Počkaj. Furt nejde webka, hej? Neviem, ako to mám spraviť. To si robil na schvál? Podri sa, toto som robil na schvál, hej, že nežmurkám. Ako mám sa na jednu stranu, OK, toto som robil na schvál. OK. Dobre, neviem, ako vám ukázať, keď mi zamrzla obrazovka, chápeš? Ja musím proste reštartnúť komp alebo niečo, ľudia. Bohužiaľ. Že môžeš žmurkať, nemusíš to takto hrať? OK. Bex, dáme si takú súťaž zo včerajška dohodnuté, že takto budem stať teraz, ty ma budeš sa snažiť napodobniť. Hej? A kto dlhšie vydrží? Od teraz hráme, hej? Skúsim nežmurkať, čo najdlhšie to pôjde. Ty hovoríš čo? Ideme na to? Ešte furt som nežmurkol, kamarát. O 100 euro, dobre? Dám op. Čo, o 100 euro? Že žmurkneš skôr ako ja? Že teď mrknul levý. Nemrkol som. Podri sa poriadne. Nejde mi ani pustiť Twitch TV. Chápeš? Nie je celá stránka. Bruchomluvec. Už ja nemusím ani perou hývať, sledujte sa na mňa. OK, Bex prehral. Ideš mi kilo. Dal prehral, ide mi 200. Nemrkol som. Strašne ma štípoč, ale musím to ešte chvíľku vydržať. Strašne to páli. Vyhral som, ok, už som žmurkol. Dobre, čakám na donate. Mám reklamci. Proste nejde mi ani Twitch, ani nič, chápeš, ani Pozri sa, myš tu ide, nemôžem tu hodiť ani nič. Čo mám robiť? Pozri sa, toto je jediné, čo mi ide robiť. Neviem, čo mám spraviť. Skúsim vypnúť OBS-ko a možno budem musieť reštartovať komp. OK? Vydržte. A neviem, prečo sa mi to takto... buguje. Vymáš webku z globálnych zdrojov a daj si tam späť. To sme, myslím, skúšali, kámo. A myslíš, že to niekomu robí? Myslím, že nie, kámo. A mne nejde pustiť ani Twitch TV, nič, chápeš, kápo? Mne to proste ide. Hej, mám low PC, kámo. Dobre, skúsim... globálne zdroje. Webcam vypnúť. Počkajte, to sa... Kurva, neviem, čo mám spraviť. Hej, prebal si súťaž. Slážo sa, že sa nemôžem pozrieť do očí, ale... Hej, prehral si. Dreadlord je jediný z vás, ktorý vie prehrávať. Že sa priznal, že žmurkol skôr ako ja. A že nehraj sa na tú sochu. Ľudia, mňa učil sám Dočolomanský, herec. Takže kľud. OK? A dík za takmer top D, Dreadlord. Dík, mám man. Ach, bože. Ešte nie...
Nemyslíte si, že žmurkám? Už som to tam ušiel volať, ľudia. Takže jediný Dreadlord proste si priznal porážku. OK, skúšim. OK, skúšim. Že ten pocit, keď ti top donate ujde o 2 centy. Ľudia, je to celkom halus, že potrebujem reštartnúť komp. A chcel by som privítať všetkých nových followerov, ľudia. Ja som taký veľký pán a tak dobrý streamer, že 6-hodinový stream dokážem dať bez žmurknutia. A to je asi všetko. Som proste veľmi talentovaný, mladý herec, ktorý dokáže všetko. A vždy vyhrám. Takže vítam všetkých nových followerov, vítam nové suby, cením resuby a bohužiaľ musím ísť reštartnúť komp, takže najskôr skúsim iba reštartnúť OBS-ko. Jak to nepôjde? Aj bez pohnutia, jasne sa nemusím hýbať. Takže jak to nepôjde, tak restartujeme komp. Takže buď prídem do 30 sekúnd, alebo do 2 minút. Ideme na vecko, OK? A nie som nafetovaný, keď vyprávam tak pomaly, ale príde mi to celkom zábavné, keď k tomu ešte aj nežmurkám. Robím si piču, kokot. Idem do reštartu. Aha. Máte 5 sekúnd. Serus Rest, mám 13 a veľmi ťa kúkám. Dúfam, že ťa počíšil tých 500 eur, len tak BTV som dal ob SVK. Mám rád tvoje streamy, tak som trošky zainvestoval. Chcem ti dať AWP Dragon Lord plus týka. OK. Nejdem. OK, stačilo by. Videli ste to všetci, dúfam? Že fake, OK, fake. Charlo, 2 eurá, 100 airbagsovi, 200 eur Daobovi, ďakujem. Aha, to je kokot. To je fotomontáž ako prasa skurvená, pozri sa na to. On mi dal žmurknutie, on mi dorobil žmurknutie, ty kokot, ja ťa zajebem. To si robíš srandu. A Daop. Mám pocit, že si podvádzal pri tom žmurkaní, takže viac si nezaslúžiš. A čo máš hlasom, ty koko? Nič, starý, nič. Ďakujem za oficiálne top dick, kámo. 20 eur. Ďakujem pekne, kápo. A s hlasom nemám nič, len mi to príde také iné, keď rozprávame ako úplný kokot. A celkom ma to tak neunavuje. Keď si dám také pauzy, poriadne dýcham, tak ti hovorím, že to môže byť aj do 6 rána úplne bez predlaku. Kápo, takže dík za 20 starý, veľký pán top D, ľudia piva predal. Ale no tak, chlapci, na ženu a traja, to bude dosť plítke pre vás. Potrebujem 5! OK. Počkaj. Prvá vec. Mazarini Army. Či čo som tam zahliadol. Dobrý pokus, kápo. Dobrý pokus a henten, čo to zajebal? Pokus ako kokot si dal starý úplne. A Restman. Nuda jak kokot. Bavíš kokotiny a ľudia ťa majú v piči. Kurva! To bolelo!
piče! Ľudia, asi by som mal vypnúť stream. Tento človek sa ma strašne dotkol. Kámo. Kápo. Dobrý pokus číslo 2. Iný človek, ale rátam vám to, ako keby ste spolu. Niečo podobné. Dobrý pokus. Neviem, možno... možno... Ja neviem, ja to neviem. Možno keby sa držím tvojich rád a tvojich názorov a robil by som to, čo ty chceš, tak by som bol lepší streamer. Alebo by som mal viac fanúšikov. Je to možné, kámo. Ale je to taká halus. Je to taká halus, kámo. Keď... Neviem ti to popísať. Je to halus, ľudia. Je to halus. Rest bavíš kokotiny, to ako nechám. Bavíš kokotiny, to ako že hrám kokotiny? OK. Neviem, keby som asi taký kokotko, jak si myslíš? A keby ma ľudia majú v piči, tak asi nemáme 1100 subscriberov. Aj. 1100 máme. Si predstav, na 90% alebo na 99% toľko ani followerov nezískaš, kamarát. S takýmto prístupom. Rektson. Rekt. OK? Aj. OK. Poďte pečkovia. Rest na piču, hráš hry. Sú to kokotiny. Nikoho to nebaví. Nudný si. Nevieš hrať nič. Máš na piču tričko. OK. Tomu takú najebem, chlapci, že vybavený. Lebo si mám byť ešte jeden. Chlapci, som mu ustrelil ruku normálne, ty kokos, za revolverom, videli ste to? Tento išiel dobre. Ešte sa mám oholiť, jasné. Ešte by som sa mal oholiť. To som zabudol. OK. Pre budúce pokusy podlomiť mi zdravie alebo psychiku, to je, keby ste najebali v 200 hlavou o múr. OK? To neúčinkuje, ľudia, ale vôbec. Jedine mi môžete s tým pomôcť, ľudia, kedy to pochopíte, to piče. A mňa nikto z vás v slovnej prestrelke nemôže pojebať. Lebo ja som kurva šéf. Kedy to pochopíte? Ja som kurva šéf. Nenapíšu, že no? Nenapíš si týchto peťov, ono to potom vyzerá, že ťa tu všetci hejtujeme. Rez, my ťa máme radi. Týchto chudáčikov si netreba vôbec všímať, všetci fandíme. Ja si ich rád všímem. Ja som taký, že ja im rád odpoviem, lebo ja im pomáham. Ja im pomáham. To si predstav, že je krížovatka ako kokot a ten čavo sa vybere proste smerom, kde dostane strašne na piču. Strašne. Tak proste ja toho panáčika, toho našho Peťa, proste nadvihnem, chytím a nasmerujem ho správnou cestou. Takže viem, že pre niektorých to príde ako keby si nevážim vývra, ale ja mu chuda pomáham. Zachraňujem ho pred
Jeho by vytrtkali do ryti, si predstav. Na tej ceste, hej? Cesta za morom, tam by ho proste... Proste ja ti to predstavím, križovatka ako kokot, na jednej strane nevidíš nakoniec žiadnej tej cesty, ale máš takého tušáka. A vydáš sa tam. To je proste, že smerom hejt ku mne, hej? A zabočíš do toho smeru a vyjebú ťa do ryti proste. 40 cigánčat ťa vyjebe do zadku, doplujú ťa, dobijú, vyzlečú, doplujú, ty kokot, fluš, špric. A potom ťa vyhodia do piče. A povieš si, že kokot, tak proste dal som si, že povieš si, že zabludil som v živote na 3 hodiny a stalo to za piču, vieš. A si predstavuj, ja to 4 hodiny tvojho blúdenia a násilia a bolesti a trápnosti. Proste ťa chytím, milý Peťo, proste tým, že ťa chytím, ja ťa nasmerujem na tú správnu cestu. To, že ti nadávam, alebo že ťa 4 vetami zruším ako nikdy, tak ber to ako pomoc, kápo. Ber to ako pomoc. My lover's got humor.